Túžili ste aj vy, keď ste boli mali byť kozmonautami a pozerať... pozerali ste na planety, tak ja takisto áno. A niekedy, ešte keď som bol malé dieťa, tak som chodil po meste a občas som začal trénovať mesačné skoky. Keď som našiel pieskovisko, tak som sa hral na Neila Armstronga. A predstavoval som si, že stojím na mesiaci a že posúvam hranice ľudstva ďalej. A vesmír bol jednoducho taká moja vášeň od malička. Toto postihnutie mám asi približne od 5 rokov, keď som dostal prvú knižku Nočná obloha a odtedy ma to drží. No a držalo ma to aj cez základnú školu a potom aj na strednej škole, ale keď ma vyhadzovali z mojej prvej strednej školy, tak mi triedny povedal, že kapuš, z teba bude maximálne inštalatér. Tak som mu povedal, že no keď na vesmírnej stanici, tak môže byť, ako, nejak to nejak zvládne. No a tak nemal som najlepšie základy tým, že som skončil teda na 3 stredných školách a robil som obrábača kovov a študoval som za mechanika nastavovača. Ale povedal som si, že jednoducho ten môj sen, tá moja vášeň bola taká silná, že v tom musím preto niečo spraviť a chcem proste v tejto oblasti na Slovensku pracovať. Tak som sa začal obzerať a zistil som, že možnosti štúdia a práce v oblasti kozmického výskumu na Slovensku sú veľmi biedné. Tak som sa začal obzerať po zahraničí a rozhodol som sa študovať do Prahy. No, vydržal som opäť asi jeden semester, lebo som zistil, že ma to nikde k tomu môjmu snu, ktorý som mal pred sebou, neposúva. Zamestnal som sa a začal som robiť tieto aktivity ako amatér, že amatér je z francúzštiny, akože s láskou, takže robil som to s láskou, robil som to vo voľnom čase cez víkendy, no a chodil som pozorovať, stretával som ľudí, zúčastňoval som sa rôznych akcií, no a natrafil som na zaujímavých ľudí z Českej kozmickej kancelárie, to je niečo ako Česká NASA. A tým ma strašným spôsobom inšpirovali, lebo som videl, že Česká republika v tej dobe pristupovala do Európskej vesmírnej agentúry. Videl som, že majú vlastné družice, robia rôzne projekty a jednoducho u nás na Slovensku to doma nejak spí. No a postupne z nejakého takého pasívneho pozorovateľa toho diania sa zo mňa stal aktívny človek v tom zmysle, že v rámci mojich možností som začal sa venovať kozmonautike po večeroch. Založil som stránku kozmonautika.sk, začal som písať články o tom, aké by to bolo super, keby aj Slovensko jedného dňa vstúpilo do Európskej vesmírnej agentúry a informoval som, čo sa deje vo vesmíre. No a postupne sme sa našli viacerí ľudia, Slováci, ktorí mali podobnú potrebu vyjadriť sa a ktorí takisto mali túžbu pracovať v kozmickom výskume, posúvať hranice ľudstva ďalej, ale na Slovensku jednoducho tieto možnosti nemali. Takže postupne sme sa našli dvaja, traja, štyria, piati a rozhodli sme sa, že s tým naozaj niečo ideme spraviť. A v tej dobe sme založili našu organizáciu, Slovenskú organizáciu pre vesmírne aktivity. Také hlavné úlohy, ktoré sme si dali, boli, že chceme priviesť Slovensko do Európskej vesmírnej agentúry, chceme popularizovať kozmickú vedu a výskum, ale hlavne chceme ukázať, že sa to dá, že to nerobí len NASA, že aj naozaj tu na Slovensku nejaká partia chlapcov z ulice, jednoducho keď sa rozhodne, tak do toho môže ísť. No a začali sme sa stretávať s ľuďmi, organizovať rôzne workshopy, semináre, písali sme články, jednoducho snažili sme sa, kde sa dalo, či už na nejakých podujatiach, či už politikov, verejnosť presvedčať o tom, že kozmický výskum má zmysel. No ale natrafili sme na väčšinou také názory, že však tu nemajú zdravotné sestry, nemajú učitelia, jednoducho sú tu úplne iné problémy, ktoré by sme mali riešiť. A pochopili sme, že jednak Slováci nevidia zmysel v investovaní do výskumu vesmíru a ani neveria, že vlastne sa to dá. Tak vtedy sme sa rozhodli, že po vzore jedného amerického projektu, že spravíme vlastnú sondu. Lenže, viete, keď ste taký chlapec z ulice a nemáte moc peňazí, tak musíte sa pozrieť na to, aké možnosti existujú. Takže začali sme dvaja, postupne sme sa rozrastali a na intrákoch, pobytoch a na hvezdárni v Partizánsku, ako je na tejto fotke, sme začali pomaličky vyvíjať hardware, začali sme sa učiť, ako také kozmické technológie fungujú, čo to všetko vyžaduje, čo to všetko musí zvládať. No a približne po 2 rokoch sa nám podarilo vypustiť do stratosféry našu prvú sondu. Bol to pre nás obrovský úspech, teda, no,
Fungovalo to, ale nie je úplne ideálne. Trvalo nám týždeň, kým sme tú sondu našli, keď pristála späť na padáku. Ale zistili sme, že 2 roky, čo sme robili zle. A získali sme strašne veľa skúseností a schopností. No a začali sme vyvíjať ďalšie a ďalšie sondy a lietať do stratosféry, teda na hranicu vesmíru, do výšek približne 40 km, stále častejšie a častejšie. Na naše počudovanie si nás začali objednávať napríklad firmy a rôzne reklamné agentúry, aby sme pre nich točili videá z vesmíru a tak. Takže takýmto spôsobom sme získavali aj nejaké financie, ktoré sme mohli investovať do ďalšieho vývoja. No a toto som ja v roku 2009, keď som prvýkrát držal v ruke satelit. Je to veľmi malý satelit, je to CubeSat, kocka o strane 10 cm a hmotnosti 1 kg. A vtedy som sa dozvedel, že to sú také študentské satelity, ktoré slúžia práve na to, aby ľudia získali skúsenosti, zručnosti a know-how v oblasti kozmických technológií, pretože to nezískate čítaním knižiek, ale tým, že naozaj sa do niečoho pustíte, že to začnete robiť a že si prejdete tými problémami. No a vtedy sme sa rozhodli, že toto by mohol byť náš taký dlhodobý cieľ. Jednoducho spraviť družicu, keďže sme žiadnu nemali, tak by bola prvá slovenská družica. Chceli sme ňou ukázať, že sa to dá, chceli sme sa naučiť, chceli sme jednoducho aj motivovať ľudí, aby videli, že technické smery nie sú len nejaká nuda v škole matematika, ale že je to aj dobrodružstvo a vďakaním vieme posúvať hranice ľudstva ďalej. No, takže sme začali najprv na tých internátoch, potom sme hľadali možnosti, hľadali sme najprv priestory, kde by sme mohli nejak zodpovedne pracovať. V jednom kovorku sme dostali špajzu, toto je bývalá špajza. Takže toto je, ako vidíte, tak to je celá tá miestnosť, ale ledva sa tam vošla tá stolička, ale dali sme si hrdo na dvere nápis, že prvá slovenská družica, naše logo a vstupujte s bázňou. Takže všetci naozaj do tej špajze vstupovali s bázňou, lebo tam vznikalo niečo úžasné. No a potom, keď sme im už obsadili aj vécko, tak už sa na nás hnevali a my sme si museli hľadať ďalšie priestory. Hej. Takže tu vidíte krásne umývadlo, sprcha a tak ďalej. Tak to je taký náš slávny WC lab, takzvaný. No, lenže postupne sme chodili po univerzitách, chodili sme po technologických firmách, chodili sme na ministerstva, hľadali sme partnerov, hľadali sme financie, hľadali sme možnosti, ako jednoducho tento náš sen zrealizovať, ako ho dotiahnuť do konca. No a tu je jeden taký článok z tej doby, kedy sme aj do novín hovorili, ako strašne by sme chceli letieť, ale ešte nám chýba 100 000 eur. Družica už začínala pomaličky vyzerať ako družica, nie je kopa káblov, takže začali sme sa postupne obzerať aj po možnostiach, ako vlastne tú našu družicu, keď ju dokončíme, dostať do vesmíru. Tak ak to asi spraviť? No tak dáte do Google, že ako vypustiť družicu. Vypustiť kýpsa. No a veľmi dlho sme hľadali a nakoniec sa nám podarilo nájsť. Našťastie už v dnešnej dobe existujú komerčné firmy, ktoré takéto veci riešia. No ale to sme ani netušili, čo ďalších problémov nás čaká. Pretože okrem tých technických problémov, ktoré sme si 4 roky prechádzali, a tie nie sú jednoduché, lebo vyrobiť družicu, alebo navrhnúť ju od základu, je ako navrhnúť, vyrobiť a naprogramovať operačný systém do mobilu. A najvyššie ten mobil musí vydržať, keď ho hodíte o zem. Ten mobil musí vydržať, keď ho na týždeň dáte do Antarktidy do minus 80 stupňov. Ten mobil musí vydržať v mikrovlnke a ten mobil musí vydržať, keď ho položíte na jadrovú elektráreň, teda tú vybuchnutú. Takže vôbec to nie je jednoduché a tých technických problémov bolo strašne veľa. A samozrejme, v rámci každého projektu sú aj problémy medziľudské. Niekedy vám odíde kľúčový člen tímu, ktorý je ťažko nahraditeľný. Chýbajú vám financie. Naozaj v niektorých chvíľach sme za posledné peniaze kúpili benzín do auta a začali sme behať po sponzoroch, len aby sme jednoducho mali na nájom, aby sme mohli pokračovať v našej práci. Takže sme si toho preskákali naozaj veľa. A okrem toho nám začali ešte vyskakovať všelijakí kostlivci, akože napríklad, keď si krajina vypustiť vlastnú družicu, tak ona musí to nahlásiť do OSN, ale aby to mohla nahlásiť do OSN, musí mať nejaké zákony na to. Lenže Slovensko, keďže nikdy nič nevypúšťalo, tak
nič nemá. Takže začali sme riešiť, aké zákony by tu mali jednoducho vzniknúť, aby sme mohli vôbec tú našu družicu ako Slovensku vypustiť. Museli sme vyplniť, a to je nejak také pravidlo v kozmickom výskume, že na jeden kilogram hardvéru prípada asi 20 kilogramov papiera, teda rôznych povolení a ohlásení a deklarácií a tak ďalej. Takže bolo tých problémov skutočne mnoho. No ale po štvoročnom vývoji sme došli do momentu, kedy sme mali družicu hotovú, ale boli sme strašne ďaleko za našim deadlineom. Jednoducho, my sme mali byť v tomto momente už pol roka dopredu a mali sme asi 2 týždne na to, aby sme tú družicu odovzdali, pretože sme ju mali odovzdať, aby už išli montovať na raketu a už mala letieť. No a týždeň pred týmto sme tú družicu ešte len šli testovať. No a tá družica, predstavte, že 4 roky na nej robíte v rúškach, v laboratóriu, no a teraz ju hodíte do pračky a pustíte a ona to musí prežiť. Takže veľmi sme trpli, či to naozaj zvládne, ale zvládla to. A tu je náš tím, ktorý drží prvýkrát celú družicu hotovú a pripravenú k letu. No a záverom, tak môžem poprosiť videjko. By som vám chcel povedať, že aj tie vaše bláznivé detské sny, keď ste túžili byť kozmonautami, sa vám môžu jedného dňa splniť. Ešte čakáme na video. A možno jedného dňa aj vy sa budete môcť takýmto spôsobom dotknúť hviezd. A ďakujem.